Krátkodobo si tak dobrý ako tvoja motivácia, dlhodobo si tak dobrý ako je tvoja disciplína. To je vykradnuté z Brain UR. Pozdravujem, odporúčam. Najdôležitejší v cvičení je kompromis medzi tým, čo ťa baví a čo by si mal, respektíve čo ti evidentne treba. Pretože v tréningu je veľmi akoby docela majstrovstvo sklbiť práve to, že tie slabé stránky, na ktorých môžeš najlepšie zapracovať, pretože čokoľvek urobíš, tak tam prinesie veľký výsledok, ale väčšinou sa to ľuďom na tom pracovať nechce. Zároveň ten tréning musí človeka baviť, hej? A tieto dve veci sa občas nestretávajú, takže akoby to najťažšie, najkomplikovanejšie je proste nájsť tú strednú cestu, kedy sa to dá nejako spojiť dohromady. Pohyb pre mňa znamená slobodu v tom zmysle, že proste čím je človek zdravší, silnejší, pohyblivejší, tak či už je to sloboda samotného pohybu, hej, že proste dá všade tú ruku, hej, môže si proste drepnúť, hej, má nejaké kapacity. A aj slobodu v tom, že je trebárs sebestačný, keď sa na to pozrieme z pohľadu vyššieho veku, hej, že proste seniori, čím viac sú pohyblivejší, tak sú slobodnejší, hej, dokážu sa o seba postarať. Ďalej ma baví proste spoznávať a učiť sa nové pohyby. Hej, je to proste sranda, keď sa naučíš nejaký zvláštny typ kotúľu, alebo ja neviem, salto by som sa chcel naučiť, hej, stojky, takéto veci, hej, že akoby učiť sa nejaké skilly s vlastným telom. Toto všetko, keď človek robí, tak potom proste to telo je prirodzene pevnejšie, odolnejšie voči zraneniam, alebo sa potom zrazu zranenie lepšie hojí. A vlastne preto, aby som tieto kvality v sebe kultivoval a mohol sa tomu venovať naplno a zdieľať to s ostatnými ľuďmi, hej, treba učiť ľudí ostatných, ako prevziať zodpovednosť za svoje zdravie, za akoby kondičku alebo teda kapacity svojho pohybového aparátu, tak to rád proste teda zdieľam potom s ľuďmi a tak vlastne vnímam svoje zamestnanie alebo teda vôbec činnosť v Darkside. Do Darkside som sa dostal po vygooglení Movement, áno, čiže Darkside Movement, hej, v názve bol už aj akoby vynovený nový web, takže som sa vedel akoby aj naozaj k niečomu dostať na internete. To bolo jaro 2022, myslím. Prihlásil som sa na semester Movementu, chodil som teda, myslím, že 2-krát týždenne, hlavne Ferovi na Movement. Strašne ma to bavilo, zoznamil som sa s Darksideom. Potom na ďalší semester, na podzim 22, som robil Strength Division a potom prišiel rezervačný systém a na pokročilejšie lekcie, tak tam som robil Bodyweight, Ultras, pol roka a potom už vlastne z membra som sa postupne nejako stával coachom. Hej, začali sme s Robkom viesť konverzáciu, že či by som sa nechcel pridať do Darksideu, do týmu ako coach. Mám taký dojem, že sa to tak akože iba tak žartovne opýtal, že či sa dobrovoľne hlásim a ja som povedal, že áno. A on taký, že dobre, tak pokecáme. Vtedy sa akurát riešila nová pobočka, takže naberali nových koučov a usmial sa na mňa šťastie a zobrali ma medzi seba. Hlavne teda koučujem ľudí, či už na skupinovkách alebo na individuálnych tréningoch. Tak nejak sa snažím písať a vyvíjať programingy pre kalisteniku. Možno sa niekedy dostaneme aj na Movement. Ešte dosť dobre rozbieha projekt Movement Office, kde chodíme vlastne školiť do firiem, ako si zaintegrovať pohyb do kancelárskeho spôsobu života, alebo teda sedavého životného štýlu. Všeobecne robíme im tam nejaké team buildingy, školenia, pravidelné lekcie po niektorým, keď sú to zapáči, tak tam chodíme koučovať do firiem ľudí, vychytávať a rozhýbavať. Začať hneď a začať možno nie je úplne po hlave. Neurobiť si vysoké očakávania a začať robiť 50 vecí naraz, ale zvoliť si, ja neviem, 1-2 veci a vytvoriť si návyk, hej, a ísť proste krôček po krôčku. Keď si na tieto 2 veci zvyknem a dokážem ich úspešne zaintegrovať do svojho životného štýlu, tak potom môžem pridávať ďalšie. Väčšinou to tak dobre funguje, že proste ako začať hneď, ale začať v rozumnej miere. Darkside pre mňa znamená komunitu úžasných ľudí, ktorí to, ako ja vnímam pohyb, majú podobne. Hej, že veľa mojej pohybovej filozofie sa po väčšine zhoduje so filozofiou Darksideu, preto tam aj chodia ľudia, navštevujú Darkside, cvičia v Darkside ľudia, ktorí proste teda ten pohyb vnímajú podobne. Hej, že im nejde len, ja neviem, o estetiku, alebo akoby, že majú v tom niečo viac. Hej, že buď ich to len baví, hej, bavia sa s ostatnými ľuďmi, radi chodia cvičiť s inými ľuďmi, hej, tá komunita. Alebo chcú dať dokopy svoj pohybový aparát, hej. Veľmi som rád, že máme proste v Darkside fyzioterapeutov, od ktorých sa môžem učiť. Aj takýto akoby prístup k cvičeniu, ktorý hodne súvisí potom aj s tým post-rehab programom a ľudia chodia do Darksideu si proste dávať, neviem, dokopy špatné, neviem, návyky alebo nejaký stuhlú časť tela a tak ďalej, chcú sa rozhýbať. Toto je akoby Darkside je v tomto
toto nejaké prostredie, hej, ktoré mi to umožňuje sa v tomto realizovať akoby vo svojich nejakých ideáloch trénovania komplexného pohybového rozvoja. To je ono.